No bobkačik pod, to je taký ľahší korienok. Má len nejakých 300 kg možno. Bohuši, pome. Ešte ťa čaká cesta do kontajnera s týmto fešakom. Toto není človek, to je ty maneser, to ani hovado nedokáže, čo tento chlap. Zase je vidieť pokrok tejto technickej doby, že príroda, veda a pokrok, jedno všetko s druhým dokopy spojili dve užitočné veci a to je tento úžasný krásny bobkač a tento krásny chlapec do jednej osoby, lebo toto normálne ten chlap má hydraulický olej alebo nevím jaký kristušak v žilách, on čo dokáže, to ani hovado nedokáže. Ideš? Bohuž ideš, momentálne ťa sleduje 2,5 milióna Slovákov. Tuto fúrik menšie problémy, zaboril sa pol metra do zeme, ale bobkač sa nezdáva, áno. Hydraulika ide naplno. Čo Bohuško, teplo? Ide chlapec, ide. Bez pomoci sám. Tento malinký korienok sa snažilo 2 plné dni vyťahnuť 5 chlapov dokopy, nikomu sa to nepodarilo. Áno, tu naša špeciálna inštitúcia, čo sme vyklonovali tohoto špeciálneho bobkačika, musela uvoľniť svoj projekt a vlastne zahájili sme aj takú skúšobnú prevádzku a vidím zatiaľ, že veľmi úspešnú. Malo by to dokázať si aj otvoriť samostatne dvere. A šikovný, on vie aj dokonca odomykať. Dobre sme ho naprogramovali. A nepozeraj na baby. A poď. No a teraz príde hodina pravdy. Bobkač, ale moc sa nesnaž, lebo toto video, keď dáme, nekám zverejníme, tak popadajú všetky firmy, čo sa zaoberajú ťažkotonážnou prepravou. Ježiš Bohuš, kúkaj. Pozrite sa, tam ide kočka, hneď sa otáča. A jak sa usmíva. Počkaj, ja si to z tejto strany musím obísť. Áno, môžeme. Vysielací štáb v priamom prenose je pripravený. Ideme sa zase presunúť. Päť chlapov 2 dní nepohlo ani zasvet s týmto korienkom, ani o milimeter. Výdobytok modernej doby a techniky. Vyzerá, že nemá problém, zatiaľ tie tačky, no neviem. Že vraj mu vajca zavádzajú, nevadí, ľahne pod skalpel, odstraníme. Tož. Aspoň ti nebudú zavádzať, bo už ty tačky. Fereno, netrískaj tu. Prestan, víš kolik peňazí nastal na vývoj? Toši, je toto možné? Sa ani neusmieš, usmej sa nám. Kukuk, točí tá telka, ne? Čo? Nehreš, on vie aj hrešiť. Čo ti to načipovali? Asi mám nejaký studák, má plošáku, manka. Veru, jak si to letuval do piče? Bož, keď nás uvidí domáci, ten nás zabije. Čo? No však, že sa tu takto zajebávame. Aj tak. Všetko je na to najkrajšie to, že keď nenatáčame tento chlap takéto maličké veci normálne, že pomaly s prepačeným na úde zdvíha a teraz tu robí formu, lebo on má rád strašne mediálnu rád je strašne medializovaný, tak naťahuje, aby sme ho čo najviac, najdlhšie brali.
Ale však tvár mu vymažeme a dáme tam tú našu, tú najkrajšiu, čiže moju, áno? Už na ser sa ideš. Ty sa nesmíš snažiť, ty musíš robiť. Neskutočné peniaze nás stojí reklama. Fero! No na to, že sa s tým sereš sám, máš zatiaľ čas 5,5 minúty. Ale s dovozom sem. No však samozrejme, celkový. Toto je doba, tí ľudia spravia pre svoju popularitu všetko. Prosím ťa, len neprevráť kontajner, lebo Ferovi do drbeve priveza nás zabije. Vác prerobíme, jak zarobíme. Bohuž komunizmus, čo? Čo? Dvaja sa kúkajú, jeden maká jak taký chuj. Jaký dvaja? Však ja a telefon. Hokej a ja! Peťo, hneď máš aj reklamu. A s prázdnym krátky proces, bož už bude 6,5 minúty na obrazovke. Neviem, či ten furík nebude zavadzať. Čo? Že neviem, či ten furík nebude zavadzať teraz. Ja mám taký blbý pocit. No, naser sa. Áno, ideš. Nie, do piče, do kontajnera. Ten furík ti to pajzruje. Ale bez neho by... To sa nedostal. Tak skús tým malým hydraulickým piestom si to podvihnúť. Áno, cicinu. Zjedz mi moju cicinu. Ideš, bohuž, ideš. No samozrejme, za toto je precízna kvalita, áno. Pripravte sa na veľký aplauz. Co to tam máte, si to ani neusmieje. Pozrite sa, není to krása. Zatleskáme mu, Bohuško, usmej sa. Tož, je toto možné? No pozrite sa, toto je krásny korienok. A mohli by sme aj zahájiť súťaž, že tipnite si, čo to váži. Dobre, Bohuško, stačí ti 8 minút slávy? Jasné. Tak necháme to 8 minút, aj kúseček. Tuto áno, vidíme chudačisko vyčerpaný. Ďakujeme za dozornosť. Davida Pojím Rekutňa z Radio Express.